Výtvarný a expozičný priestor Holičského zámku sa v piatok 10. novembra zaplnil milovníkmi umenia. Mesto Holič v spolupráci s klubom Genesis pri príležitosti nedožitých 100 rokov Ota Kroupu usporiadali krst knihy Oto Kroupa a jeho básne. Súčasťou toho bola aj výstava umelcov z klubu Genesis. Oto Kroupa, ako som pred chvíľou hovoril, je nedeľnou súčasťou našej holíckej kultúry. Aj keď taký najmistický maliár, ale dovolím si tvrdiť, že jeho práce, jeho diela zdobia nejednu domácnosť, nejednu inštitúciu a nejeden klub či reštauračné zariadenie u nás Holíč. A to, kvôli čomu tu dnes sme, kvôli uvedeniu do života jeho básnických prvotín a celej tej zbierky, za čo ďakujem, že spoločnosť, ktorú pán Kroupa zakladal, Združenie Genesis, si na to spomenulo a vygenerovalo tú požiadavku tej svojej žiadosti o grantové schémy mesta Holíč toto vydať. Tak som rád, že to uzrie dnes svetlo sveta a že si to nájde ozaj veľa čitateľov. Pomiloval vínko, tak sme si povedali, že vínkom túto knihu bude pokrstiť super, tak nech sa páči. Jemnúčko pokrstíme a pošleme túto knihu do sveta medzi vás všetkých, ktorí sa nám píšite. Dnešná výstava bola, jak už to bolo povedané, pánovi Kroupovi k jeho nedožitej stovke. Predstavuje tu vlastne hlavná dominanta, tá jeho opona. Tak, ako on vždy hovorieval, musí byť nejaká dominanta, tak dominanta je jeho opona, jeho práce a ostatné je venované, klub vlastne venoval túto výstavu pánovi Kroupovi, lebo bol zakladateľom našeho klubu a bol dlhoročným, dá sa povedať, až do konca dlhoročným členom klubu. Báseň Sirota, ktorú napísal na pamiatku svojich rodičov 30.6.2012. Ani všetky verše, čo som tu napísal v živote mojom, nedá sa to vyjadriť. Nedá sa to ani zabudnúť väčšinou, čo zlého som prežíval. V mojej detskej mladosti, po rokoch, keď spomínam, nezažil som žiadnej radosti. Čo mi pripravil osud, vôbec už to ani nevnímam. Ponúkali sa mi len starosti, ale rád na svoju obec rodné Kopčany spomínam. Jeho básničky, ktoré venoval svojim rodičom, svojim milovaným Kopčanom, kde spomína Štít, Kačenáreň, Svetu Margitu, jasne, že spomína aj holícke pamätihodnosti, zabrdol aj trošku do satíry, humor, najhumornejšiu sú jeho básne písané záhoráštinou. Obrazy a fotografie boli doplnené aj o keramiku. K príjemnému zážitku z tohto večera prispela aj hudba, o ktorú sa postarali manželia Červinkovci.